nám nestačí len konštatovanie, skutok sa nestal, zákon nebol porušený. Chceme poznať pravdu o korupčných kauzách, ktoré sa týkajú verejných činiteľov. Už po piatýkrát sa v centre Banskej Bystrice stretli stovky ľudí, ktorí prišli pripojiť svoj hlas za slušné Slovensko. Je dôležité prejaviť sa, že nesúhlasím s tým, akí politici sú tam teraz. A treba im ukázať, že ľuďom to nie je jedno. Myslím, že tieto plné námestia, ktoré opakované týždeň čo týždeň sa plnia, tak sú to odôkazom, že naozaj na to nie sme sami a že už nebudeme čakať, kým si z nás budú robiť dobrý deň. Si myslím, že zmena môže prísť a dá sa to. A sme mladí a treba si povedať to, čo si myslíme. A dúfam, že tým, že sa budeme takto stretávať a ukážeme, že sa nebojíme, tak príde tá zmena. Aj napriek veľkej nespokojnosti ľudí s momentálnou politickou situáciou na Slovensku sa zhromaždenie nieslo v pokojnej atmosfére. Žiadame policajného prezidenta, ktorý bude vyberaný v transparentnom výberovom konaní a ktorého nebude možné bezdôvodne odvolať. Žiadame policajný zbor, ktorý nebude súčasťou ministerstva vnútra, bude samostatný a politicky nezávislý. Hlavnou témou štvrtkového zhromaždenia bola žiadosť o odvolanie policajného prezidenta Tibora Gašpara. Rečníci mu verejne prejavili nedôveru vo vyšetrovaní vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Tento človek má rodičom týchto dvoch mladých ľudí garantovať, že nájde skutočných vrahov? No to nemyslí vážne. Neveríme mu nič, vôbec nič. A neveríme ani novému ministrovi pánovi Druckerovi, že má skutočný záujem, aby polícia našla vrahov. Chcel by som, aby bola taká trošku väčšia reflexia zhora na to, čo sa deje v spoločnosti celkovo. A aj trošku tie riešenia by boli trošku rýchlejšie. Sa nám to nepáči. A už máme svoje roky. Ale chceme to pre naše deti a pre našich vnúkov. Organizátori zhromaždení sa vyjadrili, že budú naďalej sledovať kroky vlády a podľa situácie rozhodnú, či sa budú tieto stretnutia usporiadavať aj naďalej.